S realitnou kanceláriou Kappa Real Estate a hlavne s pánom Kolárom sme sa stretli, je to už niekoľko rokov, myslím si, že to bolo v roku 2018-19, kedy sme ho oslovili, aby zastupoval našu spoločnosť v prenajme nehnuteľností. Na základe mojej pozitívnej skúsenosti, ktorá sa týkala našich firemných priestorov, som sa rozhodol osloviť pána Kolára aj pri predaji môjho osobného vlastníctva, to je z bytu na Sekčove. Predaj bytu prebehol prakticky veľmi rýchlo z mojej spokojnosti, pretože realitná kancelária spracovala veľmi dobrý materiál, veľmi dobré promo, videá umiestnené na sieťach, čo dôsledkom bol vlastne získanie veľmi rýchlo seriózneho kupcu. A ostatné veci, úplne ľahko som sa spoľahol na pána Kolára, ktorý dotiahol predaj po právnej stránke. Ja som sa nemusel starať o kontakty so správcami sieti, s bytovým podnikom, čiže všetky náležitosti a tieto veci proste boli v jeho režii a k mojej spokojnosti bolo to rýchle. Realitnú kanceláriu Kappa Real Estate a pod vedením pána Kolára vrelo odporúčam.